Miesto pohody a čerstvo praženej kávy. Gallery Café. Vítajte v Galerii Café. Robí sa tu výborná káva, môžete si dať. Okrem toho, že sa tu robí dobrá káva, sa tu vystavujú aj obrázky. Mám tu teraz momentálne výstavu, ktorá vás troška prevediem, aby ste vedeli, čo robím. No a tuto som išiel za Hlohovcom, bol som v prírode a tam som zbadal takúto peknú slečnu, ona malovala oblaky. A to ma inšpirovalo a povedal som si, že aj ja si nejaké oblaky namalujem. Takže nech sa páči, poďte si pozrieť, aké oblaky malujem ja. Okrem iného zapojil som aj nejakú snovú krajinu. Tieto obrazy, ktoré tu momentálne vidíte, tak to sú vlastne obrázky, keď idem niekde na bicykli, tak si vyfotím a potom si to namalujem. Aj toto je napríklad obraz po búrke, za Koplotovcami, toto je západ slnka pri Sokolovciach, pri Alšovom, takže je to všetko z nášho hlohoveckého okolia. Všetky obrázky, ktoré tu vidíte v tejto galerii, teda v Galerii Café, si môžete zakúpiť, môžete si tu dať výbornú kávičku, lebo tá je tu ozaj dobrá a je to na adrese Pribinova 13. Gallery Café.